Hellos. Ahojte. Vítajte, po dlhej dobe sa vidíme v tomto mojom novom štúdiu, kde sa budem teda vydávať častejšie. Prečo som sa rozhodol natáčať takéto videá a takúto tvorbu? V poslednej dobe vidím strašne veľa mladých ľudí, ktorí majú prístup k mikrofónu, ale nemajú čo povedať. A preto možno to budú nejaké moje nepopulárne názory na celú túto biznis scénu a biznis ľudí, aby sme to uviedli do nejakého správneho merítka. Takže let's go. Nemám naozaj rád ľudí, ktorí propagujú iba svoj biznis a hánia ďalšie biznisy. Hej, príklad. Robím network marketing a budem hániť proste, ja neviem, dropshipping, obyčajný biznis alebo takto proste. Každý jeden človek robí biznis, ktorému srdcu blízky a ktorým je proste dobrý. Nie každý môže úspieť v tom istom biznise, ale to, že ty si neúspel, poviem príklad v dropshippingu, neznamená, že druhý sa nemôže stať milionárom z tohto biznisu, hej. A keď naozaj vidím ľudí, ako naozaj hánia druhé biznisy, je to podľa mňa úplne nespravodlivé a nefér. To, čo tebe nevyšlo, to je tvoj problém. Ostatnému to kľudne môže výjsť a môže byť z toho milionár, čo si sa ty nestal, hej. Takže toto je podľa mňa úplne taký prvý môj názor, ktorý som chcel povedať. Každý človek od malička možno chcel byť úspešný, chcel mať nejakú kariéru alebo niečo. A keď sa v detstve pýtali, napríklad v škôlke, v škole, aký je tvoj najväčší strach? Veľa proste detí, hej, povedal, neviem, nejaký strach s pavúkou, strach zo strašidiel, hej, a takéto veci. Ale neviem, môj najväčší strach od mala bolo pracovať pre niekoho za minimálnu mzdu. Neviem, máme tak skvelú dobu, kde môžete užiť naozaj internet, proste rôzne biznisy, hej. Ja nehovorím, že Instagramový a nejaký internetový biznis je najlepší, to vôbec nehovorím, áno. A pointa bola taká, že naozaj moja najväčšia nočná mora bolo pracovať pre niekoho za minimálnu mzdu a naozaj som rád, že vybudoval som si naozaj biznis proste od úplných začiatkov. Nepochádzam z bohatej rodiny, nemal som nejaký veľký kapitál ani nič, ale naozaj proste keď chcete, tak viete mať proste veľa peňazí a viete ísť proste z ničoho. Hej, takže toto je ďalšia vec. Podľa mňa pravidlo číslo 1, ak sa zoznamujete s nejakými neznámymi ľuďmi, ktorých nepoznáte, nehovorte o sebe všetko. Ja tiež nejaké rúško tajomstva, ja proste keď sa s niekým zoznamujem, ja nikdy nehovorím ani v miestnosti, že kto som, čo som, koľko mám peňazí, ako zarábam, naozaj nerobte to, ľudia si vás potom nebudú vážiť, hej. Ja sa naozaj pohybujem v rôznych kruhoch od ľudí, ktorí nemajú peniaze až po milionárov až miliardárov a nikdy proste nehovorte svoj status. Ľudia nie, že by vám závideli, ale vždy si vás proste budú podľa toho nejako prispôsobovať a dávať si na ten obraz, hej. Vždy proste nehovorte nič a radšej sa proste znížte v ich očiach, to je proste úplná psychológia a vy sa musíte trošku znížiť na úroveň daného človeka, áno. Za mňa red flag úplný, keď niekto povie, že nepotrebuje školu. Kámo, halo, toto sme, hej, je 21. storočie, ja si myslím, že škola je úplný základ, a kto povie, že ju nemať, je super. Tak akože sorry, ale môžeš mať peniazy koľko chceš, ale budeš proste tupý jak baganja a nemyslím, že v dnešnej dobe je to správne a naozaj už proste nejaké tie minimálne vedomosti by si mal mať a škola je podľa mňa úplný základ. Áno, ja nehovorím, aj bez školy môžeš mať proste veľa peňazí, všetko, v živote naučí, veľa skúseností ti dá, ale za mňa tá škola vám dá úplne taký nejaký iný rozhľad. Či študuješ na súkromnej, či študuješ na obyčajnej škole, je to úplne jedno, ale tá škola ti dá podľa mňa niečo, čo proste potrebuješ, nejaký svoj rozvoj v tom veku, nejakom pubertálnom a naozaj škola je good, takže nepočúvajte nikoho, že nemať školu a hej, oni mali šťastie, ty ho nemusíš mať a samozrejme, že môžeš mať ešte väčšie, ale netreba sa nejako na to spoliehať. Biznis nie je jednoduchý. Naozaj poznám ľudí, ktorí zarobili strašne veľa peňazí, ale nevedeli čo s nimi. Ja si myslím, že v dnešnej dobe
mládež nevie momentálne ako s tým peniazmi správne hospodáriť. Mal som aj ja dobu, keď som vymyslím si cenu, zarobil mesačne 1000 eur a kúpil som si vec za 1500 eur, hej? Ale bol som kvázi v mínuse 500 eur. Radšej som tie peniaze mohol nejako investovať do niečoho iného, peniaze by sa mi opäť zhodnotili a bol by som niekde inde, takže ďalšia taká moja rada, naozaj nehávajte si vždy nejaké peniaze navyše a investujte ich. Či už do sebarozvoja a môžete, hej, v hocičom. Či už to je nejaké štúdium navyše, či už to je čítanie nejakých kníh, alebo naozaj neviem čo všetko, nejakých kurzov to môžete dať. Je to podľa mňa úplne, že najviac čo môžete spraviť za mňa. Takže naozaj choďte do toho a investujte tie peniaze. Samozrejme, každý máme hej niečo, ja som taktiež zle investoval tento rok som prišiel niekoľko desiatok tisíc eur, možno aj viac toho bolo, ale keby som to proste nevyskúšal, tak neviem, hej. A toto je to. Veľa ľudí si za mňa myslí, že keď zlyhali, už nechcú začať naspäť. Hej, nechcú začať odznova podnikať, lebo si myslia, že opäť zlyhajú. Všetko je trošku aj o tom mindsete a o tom nejakom vašom nadstavení. Áno, ja tu nie som motivačný speaker, ktorý ti bude hovoriť, buď namotivovaný, neznášam takých ľudí, naozaj mám ich v okolí strašne veľa a nejaká úplne, že prehajpovaná motivácia podľa mňa nie je dobrá z môjho hľadiska a naozaj vám to neprospieva, hej. Vy keď si stanovíte, poviem príklad cieľ, že do mesiaca zarobím 1000 eur, idem od nuly, áno, každý deň sa budem motivovať, prehajpovávať a neviem čo a náhodou po tom mesiaci to nespravíte, tak je to naozaj zle. Vždy treba byť namotivovaný, ale vie aj kúsok trošku tej reality, áno, čo znamená, nemôžem za mesiac zarobiť 1 000 000, áno, keď nemám proste žiadne skúsenosti, nič, všetko, zbohatnutie je cesta. A ja poznám veľmi šikovných ľudí, možno aj ty si práve úplne šikovný, talentovaný, ale všetko chce trošku svoj čas. Ja vždy som chcel ojebať proste ten čas, poviem to na rovinu. Vždy som hľadal nejaké skratky, ale tie skratky k ničomu nevedú, aj tak potom vás to neskôr doženie. Takže za mňa, hej, určite daj tomu čas a naozaj všetko bude tak, ako má. Keď mi niekto povie, že komunita je ekvivalent úspechu, tak ho vysmejem. Není to tak proste. Samozrejme, že si priemerom ľudí, s ktorými sa stretávaš, avšak úplný ekvivalent to nie je, hej? Lebo pre každého sú nejakí ľudia inšpiratívni, proste niekto iný, hej? Pre mňa to môže byť niekto iný, pre teba niekto iný, pre neho, pre ňu úplne, hej, niekto iný a preto ja si myslím, že úplne to gro tej skupiny, v ktorej si nie je to úplne to ekvivalent úspechu, aj tak jediná osoba, na ktorú sa môže spoliehať, si len ty. A toho sa proste držím, nepotrebuješ naozaj s nikým, neviem, superiť. Ja sa veľmi teším, že tu dneska sedím po dlhej dobe, že konečne sa budeme možno častejšie takto vydávať. Budem vám hovoriť nejaké moje názory na biznis, na rôzne veci. Chcem vám dať nejaké tipy, rady, triky a aj veci, ktorých sa môžete vyvarovať, ktorých som sa ja dopustil možno v minulosti, poučil som sa a možno aj spolu vieme niečo vybudovať. Ja vám tu nepredávam žiaden biznis, nepredávam tu žiaden kurz, nič vám tu nepredávam, je to čisto proste moje rady pre vás, hoci kedy môžete napísať na Instagram boss.strakos a budem veľmi rád, ak ma podporíte, dáte mi odber, koment, like, neviem čo sa tu robí všetko, naozaj už som z tohto vyšiel od cviku, takže ja som rád, že ste tu dneska boli, pozreli sa to video a vidíme sa na budúce. Čaute. Yalla. Yalla habibi. Come to Dubai.